v rozprávke pre dospelých, v ktorej sa stále neustále pretriasa smrť. Ani mama herečky Zuzky Mauréri, ktorá stvárňuje jednu z hlavných postáv seriálu Hrobári, z toho spočiatku nebola nadšená. Vedie celý o zubatej. Ty musíš ukázať, že vieš pevne držať lopatu v ruke. A hlavne, musíš byť temný. Pohrebák musí byť temný. Patrí to k životu, nemyslím si, že je to nejaké... Ja viem, že my sme taký strašne kresťanský národ, Slováci, ale si myslím, že toto zvládnu, takúto tému. A veru, že sa nemýlila. Seriál Hrobári a nevšedné príhody rodiny Pipasíkovej ste si veľmi obľúbili, ale to bude aj skvelým hereckým obsadením. Pozerať sa na smrť s humorom, to chce asi aj trošku odvahy a potom čas. Ten potrebovala aj herečkina mama, ktorá bola dcérou pobúrená. Smrť je súčasť života, no tak trošičku to má bereme z iného uhla, alebo tak nejak veselšie, no tak ale to neznamená, že by sme to nejako... Sice keď som mame hovorila niektoré vtipy, tak sa pohoršovala. Opatrne, oče. Nebojte sa, nerobím to prvýkrát. Preleskri Lokibu. Oče, zaháste to! Zuzkina postava sa v seriáli stretáva so zosnulým bratom Braňom, ktorý sa vracia ako duch. Hoci je to celé ponímané s humorom, herečka vie, že s takýmito vecami netreba žartovať. Myslím, že je množstvo vecí medzi nebom a zemou. Veľmi, ktoré sú možno dôležitejšie ako všetko iné. Petra Poláčiková, Televízia JOJ. Ani viac ako mesiac po smrti milovaného manžela nemá pokoj. Dova Ivana Gotová musí riešiť naozaj veľké nepríjemnosti. S čím jej dochádza trpezlivosť? Všetko sa dozviete na našom showbizovom webe topstar.sk.